Darček pre manžela môže byť častokrát výzva. Chceme, aby bol osobný, praktický, ale zároveň aj štýlový. Hlavne dôležité je to, aby ho skutočne aj potešil. Ak váš manžel rád chodí oblečený elegantne, tak skvelou voľbou je stretchová košela a je super na nosenie, je pohodlná a netreba ju žehliť. Navyše je k dispozícii vo veľkostiach S, M, L, XL a 2XL, takže jednoducho sa trafíte. V prípade, že by ste nechceli košelu, tak dobrou voľbou je aj elegantný rolák, pretože ten môže manžel nosiť k džínom, ale aj k oblekovým nohaviciam a preto ho vynosí aj cez víkend, aj do práce. Darček nemusí byť nutne len o oblečení, práve naopak doplnky sú skvelou voľbou, či už ide o šál alebo napríklad opasok. Navyše, naše kožené opasky sú obojstranné, to znamená, že pán ich využije hneď dvakrát. Z jednej strany napríklad hnedý a z druhej strany čierny. Niekedy je najlepší ten darček, ktorý si pán sám vyberie. A preto s darčekovou poukážkou si u nás môže kúpiť pulover, sako či košelu.